Ako dopadlo Octagon 86? Ako dopadlo Jiří Procházka v UFC? A to všetko poďme si pozrieť. A poďme si pozrieť, čo sa udialo vo svete MMA. Poďme si pozrieť Octagon 86, prvýkrát v Poľsku. Zápasy na úrovni, vysoká úroveň MMA. Proste bolo to super, strašne megáke. To bolo dobrá vaľky. Bardzo dobrá vaľky, bardzo dobre. V Poľsku sa mi to ľúbi. Čirínska versus Kinehen. Kinehen, výborná zapasnička, od malička proste trénovala, od mala si vybrala Thai box, že chce robiť, mohla mať na výber, má silný príbeh za sebou, ktorý si treba pozrieť na Octagone. Si mohla vybrať medzi baletom alebo fightom. Vybrala si fight, vedela, že to je tip top a išla do toho a aj bolo to vidieť, že proste vysoká úroveň Thai boxu, klinče a 14 alebo 15 sekúnd do konca ukončila ju na TKO. Potom ďalší sme tam mali zápasy Chotinovský a Havro. Chotinovský a Havro, každý fandil Havrovi. Havro vyhrával, išiel tvrdo, ale v treťom kole odklepal. Submission v treťom kole. Hneď išiel po takedowne, hneď vyštartoval na takedown a hneď išiel po ňom a uškrtil ho hneď v prvom kole. Prvé kolo submission, ale sú ťažký super. Frančák a Sojala. Frančák silné údery a Frančák vyhral na TKO tretie kolo. Najlepší zápas, pri ktorom som kričal, vrieskal som, že proste Rievský a Stanovský proste, že tento zápas som si strašne užil. Můžeme. Charles Oliveira! Pojď! Charles Oliveira! Nestůj! No, nemůže se... On hulí! Tam nic nevidím zase. Bereš to? Nebereš. Jako kdyby nebyl Zítřek! Ještě! Ještě! Jo! Pičo! Rievský super zápasník a aj prvé kolo vyhrával, držal si ho a Stanovský v druhom kole otočil. Chcel ho uškrtiť, ale nešlo mu to, potom sa preložil, dal si potom tam nastavil obratenú gilotínu. Sa to ukončilo, lebo proste nemal sa jak brať, lebo bol dobre zviazaný. Takže Stanovský, Rajevský, druhé kolo TKO. Javor na Tima Floyda som sa strašne tešil. Nastupoval po 7 rokoch, dokedy bol strašná kapacita. Som myslel, že on bude super zápasník, ale potom neviem, či má zdravotné problémy alebo niečo. Teraz sa opäť objavil po 7 rokov a som fandil, som sa tešil na neho, lebo on tedy dobrý bol. Ale nakoniec Pivovarský ho zničil v druhom kole na TKO. Rozdával pekné kombinácie, že proste preťahol kombináciu, že nešiel len 1-2, ale išiel viacej kombo, proste čo sa mi strašne páčilo na tom, že išiel si pekné kombinácie. Normálne dvihol Janura hore na benčík, že akoby nič. Ale nakoniec Janur vyhral v treťom kole na budove. Keď Robin Ross ešte ostane v Octagone, on ukáže brutálne výkony, mu verím. Dlho čakaný zápas večera Jon Surdu a Guguladze, ktorý sa každý tešil. Bolo jasné, že Surdu vyhraje, ale karty sa otočili. A Jon Surdu bohužiaľ po prvom kole prehral na KO úder. Neviem čo povedať ku tomu. Brutálne akože. Prvé kolo. Rešpekt akože. Jaký knockoutik dal. Aj všetci po Veltri to budú mať strašne ťažké teraz a Guguladze je strašný boss. Ďalší zápas. Na Popeka som sa tešil
a Narkun, že Popek to vyhraje, ale som nečakal, že tak kvalitný a taký rešpekt bude mať. Išiel si technicky všetko, dobrá stratégia boja a to vidno, že je to svetové MMA, high úroveň už proste oktagónu. Aj to, že bardzo dobrá válka toto bola, že proste, že fakt na úrovni, že nešiel do ničoho zbytočne, nepanikaril, neponáhľal sa, dal mu nejaký úder, aj keď bol na zemi, nešiel za ním, nedokončil ho, počkal si, povolil si pekne. Sa mi páči takýto strategický boj, sa mi to páčilo. A potom Martela Jungwirth, hlavný zápas, keď bol underground pravidla, bolo to na 5 kôl, po 4. kole bola remíza, kde to bolo také, že hľadali si, Jungwirth nešiel, tiež mal rešpekt pred Materelom, dával si taký dištancík, vedel, že toto, že môže prísť tam nejaký ten úder. Po 4. kole bola remíza, Materelovi vyšiel úder, kde knockoutoval Christiana Jungwirtha, ho knockoutoval, tým pádom mu rozhodcovia pripísali kolo Materelovi a vyhral Materela. Takže mne sa veľmi páčil tento oktagón, napíš ty, či sa ti páčil tento oktagón v Poľsku. Fight Week nepokračoval len oktagónom, oktagón skončil a začala karta UFC Jiří Procházka versus Ullberg, kde mohol náš samuraj Jiří Procházka získať opasok UFC, opäť doniesť do Čech. Zápas, všichni fanoušci, co jste tady v Česku, miluju a děkuju za vaši podporu. Každý zápas je můj životní zápas a proto kurva se vším jdu do toho a tenhle ten zápas, kurva, jdeme proto. Děkuju za vaši podporu, jdeme proto! Jdeme proto. Ale bohužiaľ musíme oznámiť smutnú správu, ktorá koluje internetom, že Jirka Procházka bohužiaľ titul do Česka nedoniesol. Smutíme s ním, ale nevadí. A veríme Jirkovi, že to dokáže na budúce, že proste on to dá. Je samuraj, proste on to dá, on to musí dať. Se když mu ta noha plave a tady to je vidět. To je ještě horší, teď je to ještě horší pro Ullberga. Ale Procházka tam schytal tvrdý úder, z ničeho nic. A Ullberg cítí obrovskou příležitost a bohužel Jiří Procházka je vypnutý a prohrál si tady vítězný zápas. Pravděpodobně Carlos Ullberg se právě teď stává prvním Novozelanděnem, který získává titul v polotěžké váze v UFC. Prehral vyhratý zápas vďaka tomu, že jeho super sa zranil. Jirka Procházka videl to zranenie, bohužiaľ, že proste má niečo s nohou, ukazoval na to, ale jak rozprávali všetci ľudia okolo toho, proste riešiť, hej, rozhodca je od toho, aby to ukončil. Od Ullberga, kde proste má knockoutové údery Ullberg a proste trafil, vyšiel mu úder a proste Jirka Procházka spadol na zem a sen o opasku sa rozplynul pre všetkých nás, ktorí sme mu fandili, ale nevadí. Bude silný, obhájí to zasa. I still can't understand that fight was won. I won that fight. Life is about that. Learn and be better. Be better. Thank you everybody for your support. I very appreciate it. Man, sorry for tonight. Go for that. Loving can bend your soul. One more thing. Ow! Man, that's great on. That was a fight girl.
Ja tie mená tak neviem čítať.